život pretočiť naspäť, či by si tie karty znova zamiešal. Otázky keby bolo, keby sú na smiech, no aj ja ti bude svoju odpoveď dám. Aj keby som mohol do minula nazrieť, nemenil by som nič, lebo všetko je fajn. Aj keď to nebolo vždy perfektné, a búrka často bola nado mnou, a cesty stratili sa neviem kde, a už len moje sny ma držia nad vodou. Aj keď tie skúšky života boli ťažké, a ja som nemal v rukách návody, aj tak by som sa nevrátil naspäť, pretože neverím na návody. Refrén, mám svoj